Čaute dámy a páni, pri novej hernej sérii, ktorú som už rozbehol. Prvé 3 videjka boli bez komentára. A keďže ste v tejto ankete odpovedali, cez 80% z vás chce gameplay s komentárom. Čiže vyhovieme fanúšikom, odteraz budú gameplay s komentárom. Ale keď bude nejaká fajnotka ako hra Soma, mimochodom Somu rozohrám po tejto hernej sérii, po zombíkoch, bude s českým dubbingom. Kto neviete, čo je Soma, aká je to hra, ľudia ma sledujte. Čiže 80% fanúšikov odpovedalo, že chce s komentárom, tak bude hrať s komentárom. A inak, by the way, ďakujem za každé lajkovanie, zdieľanie, pretože mi to neuveriteľne pomáha. A už by som chcel dosiahnuť 4000 hodín sledovania, zatiaľ mám len 456. Na 12 rokov točenia, ja si myslím, že dáva mi to zabrať, čiže budem rád a my s tým pomôžete. Čiže ďakujem, keď dosleduješ epizódku do konca. Ale dosť bolo rečí, včera sme hrali The Dark Carnival, kde to bol pekný záhul. Dnes si dáme kampaň jeden hráč a dáme si Swamp Forever, čiže pojedeme do bažín a dáme si ľahkú, pretože nevidím v tom rozdiel, či dáš ľahkú, ťažkú alebo nočnú moru, tým viac otravných zombákov tam budeš mať. A keďže chceme mať plynulý prechod, dáme si ľahkú, postavu necháme náhodnú, dáme zahájiť hru. No singer, no military, stay out. Do you think they put the sign up before or after the infection? I'm with you. Kamaráde, tak toto bude pekný závod. Mimochodom, ak by moc sa hra húčala, ešte zatiaľ štelujeme mikrofón v OBS-ku a hru. Čiže jdeme loviť zombákov. Dobre, to si strieš do predelice. Čau holka moja zlatá, ako, bolí ťa brúško? Zasne přes písk a ideme ďalej. Pánička, ká chlapci, čo tam nastrieľate, kašlite na to. Bacha, ohľadom mi tu páli do prdeli a... Čau slečna! Jakož, tebe nikto nepovedal, že sa na nádraží neskáče, alebo neviem, čo si tam robila, ale máš to marné. Milujem túto kámo, kto si môžete ju zahrať, to je najlepšia zombie hra, jaká môže byť. Samozrejme, mám rozohratú hru ešte Black for Blood, to je Left 4 Dead na steroidoch a môžem povedať, že to pekný závod, mimochodom dohráme to po hre Soma. Sice už pár oných týchto videí som dal von, ale to boli skúšové. Tento šmej to tak nenávidím, ty kokso! Všetci sa tu schovávajú. Bacha, haló, máte sa tu fajn, ako? Máme tu krcajúca lady. A smoker. Kamaráde. Ukáž, máme tu ešte niečo. Tu máme domeček. Bombáci sú všade tady. Wow, kamo, čo tu ešte máme, čo si môžeme zebrať? Pirule tu máme! Tieto pirule nám zachránia koľko razy často prdel, keď už máte. Dá sa povedať. Kde je ten šmeď? Kamo, tohto tak nenávidím. A ešte táto lady je tu. Plúvajúca, Zombáci dole, fasádo, čakaj, máme tu niečo, ideme sa pozrieť sem do tohto zonečku. Paj bomba, počkaj, ale tu by som mohol využiť, aha. Tak toto bolo úplne zbytečné, že tu sa jedná vál, áno, poď sem mnú dravúšku, tu ťa nenecháme, bude mať pre teba využitie. Za chvíľočku. Ako napríklad... Tu. Ale tá nestrieľajte do tých zombíkov. Aha, ja si to s tým užiť. Wow. Kámo, tento pohľad sa nikdy neomrzí. Tento dole, toto dole. Čo tu máme? Zas po mne. Aha, ten šmet furt po mne skáče. Ja to kašlem.
Máme tu niečo? Ďalšia Pine Bomba. Počkaj, voľaká agresívna muzička tu je. Okolo toho autíčka pomaličky, nechceme zapnúť alarm, áno? No. Čo tu máme? Molotov koktejl nechcem, to je núďo. Ideme tudy tady a tudy tady. Ahoj slečna. Kámo, ale tých Pine Bomb je tu voľakú dosť, to nesmíme tu len tak minúť, tak patneme to sem a vyčistíme si to tu. Kámo, to je pohľad za všetky drobné. No ale keď dám klip na TikToky, mu sa to páči, nebude hen tak. Nevadí, kašľa na celý TikTok, by ste sa len sračky tam točia. No, až máme plný zásobník, fasa. Ukáž, kámo. Povieš toho vec a se houpá. Dobre, no dobré, ale čo, jaj, počkaj. Víme, čo máme spraviť, dávaj, teraz tu budeme mať. Kapánek rušno. A je. A využijem tú Pipe bombu. Kámo, už to ide. Už to začína. Kámo, ten smoker zžere nábojov. A máme tu režbu. Au, sorač. Sorry, treba sme ťa doprdeli, nevadí, prežiješ. Á, slečinka to dostala, faca. Máme tu ešte niečo? Zás nemám nabité, klasika. Kámo, aký sú tí zombáci agresívni, podívaj sa. Bola, že sa im nelúbi asi. A hento Huntera nikdy nevidím. Hento Hunter, zasraného Huntera nikdy nevidím. Dobre, je na čo sa je brať roha. Opäť. Som zabudol, že musím dočkať, to sa nedá preskočiť. Ne, nevadí, ideme na to. Koľko máme munície? No, munície ešte máme zatím dosť, ale tak. Wow, kámo, hnusná bažina, všade komári, pijavice. To neodvádi dobrú práci, kámo. Well, when you put it like that, no. A inak, ak sledujete túto hru, že čítate titulky, tak vám dosť obohatia príbeh. Sice ja momentálne sa nesústredujem na titulky, ale keď pár razy si to prečítam, tak sa tam odohráva, že to tam niečo volá kata seda, alebo je to niečo podobné ako prezidentovi, také niečo ako Umbrella Corporation, toto by mala vyčistiť. No dobre, ale máme voľako zombáko, čiže ideme, tady to ukážkla. Kámo. Počujem hordu. Kámo, zas. Môžem ja do neho strieľať, aj tak mi vždycky skočí do ksichtu. Molotov, tak to hneď využijeme. Haló? Nejaký dobrovoľník? Pánvičku nechcem. Á, horda! Odkal. Kde ideš, hej? Kámo! Pozri, máme tam oného. Tento... Wow, jasné. Cipl? Konečne. A ešte je Hunter. No, výborne. No, tak si dáme prvú lekárničku. Kámo, ten Chuck je pekne otravný a ten Hunter. Oni po tebe skočá a nevidí ich vôbec. Wow, ja som sa omykol, ty kokso, objavil sa za mnou len tak.
Ničo ništ. Ošesť ja doma. Môžem vám... Chce brať granátomet, nesiem granátomet, ten je na pigu. Strašne dlho trvá, kým ho nabiješ a strašne dlho trvá, kým vystrelíš. Toto máme dobre, máme tu fajn výbušné strely, bo to si nesmiem nechať líbiť. Vynikajúce, toto bude teprve záhul. Pekne. Na, tam máš. Uj, smoker. Zombák, jeden. Koľko má nábojov? A Charger je neohlavý. Núďo. Čo zde máme? Čo si môžem zobrať? Zoberiem si... Alebo si zoberiem toto. Nie, využijem tie zapálne strely a potom si môžem zoberiť. Škoda, že tu nemôžeš mať nesie motorovú pilu, ďakujem. Trafímo, trafímo, dobre. Aby si... Nie, počkaj, mi za chvíľku dojdu tie nábojky. A nevadí, pôjdeme si zobrať ďalšie. Kde je boomer? A do prdeli. Ja som vedel, že to využijem. Ukáž, poď tu to zoberiem asi ťa kráska. A ty pôjdeš čuleky se mnou. Kámo, bol ako veľa kriku je tu. Ale je vidieť, že pracujú na tých aktualizáciách, pretože keď som to prvýkrát hral toto, tak neboli tu zvuky tak výrazné a ani toto, jasné, nebolo toľko. Alebo je dosť možné, že som si vyčistil slúchadka, aj to sa môže. Kámo, jak ja nenávidím hentých, pozri. A čo je horšie, že za chvíľu mi dojdu asi záboje a nevidím tu nikde nič, že by som si ich mohol obnoviť. Dobre, tu mám baseballku, molotov mám, pipe bombu nepotrebujem, ukáž túto srandu. Toto sa bude hodiť, zeberieme si tú toxickú srandu. Kámo, kde je ten charger? Hej! Šani, ja sa schovávaš, prosím ťa. Ja ti moc neublížiť. Ja ťa len poštekliť. No nič, ideme dole. Počkaj, kde sú? Máme... Toto zaberieme. Troška si to tu vyčistíme, pretože tých zombákov tu bude kapané kvaty, ak by som stev. No jasné. Serem na to Huntera, to sa ani neoplatí. Ten Hunter môže po ňom strieľať koľko si, že aj tak ti skočí do úsmevu. To sa neoplatí. Tuto si to vyčistíš. Fajn. Kámo! Ale tu som videl ešte jednu pajem bobičku a nehodlám ju tu nechať. Rošiel mi ochránila prdel, no dobre. Haló, chlapci! Jedna otázka. Kto zobral tú pajem bombu? Jasné, tu je dole. Tu je dole. Takže predsa som musel ísť do tej bažení skočiť tam do tej medzi pijákov, pijavice a čo ja vím, čo ešte. A inak by the way, kto by ma chcel podporiť, stačí keď si pozrieš odkaz v popise videa. Ďakujem. No počkaj, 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 ja som sa tu volal ako zašmodrchal. Čiže, jak sa dostanem hore? Ja jen sú schody. Schovaný, neschovaný, idem. Fajn, ty si tuhý. Ja som sa tam skydal dole skrz tú pipe bombu, ale tak... Čo už. Dostaneme sa naspäť. Kámo, kde sa tu zebral ten zombík? Musím ísť naspak. No neva, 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 neva. Bole ako to dáme, bole ako to dáme, dámy páni. Ideme tady tu ľudiť takto. Bol som tam vzadu. Máme pills, hen tam som bol, tam som bral tento škorpión, čo mám. Takže ideme ku pšedu.
A zase ich tu je koľko, pozri. Hovorím, toho Huntera sa ani neoplatí. On ti skočí do ksichtu, pokiaľ ho nevystíne, on ti skočí do ksichtu, môže sa ti snažiť koľko chceš. Preto na Huntera častokrát serem, radšej on dám dole Chuckyho jak Huntera. Na Huntera je škoda náboj, lebo ty ho 3 razy trafíš, nepadne, a ešte ti skočí aj do úsmevu, čiže to je ako nedobrý level design s tými Hunterami. Au. Dostal 6 písk, dobre, fajn. Svorka ma ochránila, troška to tu vyčistíme, pretože máme zombákov nejako mocno. Čau, Zoši. Starý kýbel nepotrebujem. Čo mám, na čo mi je defibrilátor? Nepotrebujem defibrilátor, v živote som s ním nehral a ani neviem na čo je, napíšte mi dole do komentára, čo hráte túto hru, jak sa používa ten defibrilátor, bol by som vám milé rád, ďakujem. A zás, pozor, vidíš, jak ide špinavo Hunter? A jen ten Chucky, ten môže do neho strieľať koľko ste, že aj, ma, aj tak ti skočí do úsmevu. A môže sa snažiť koľko steš. Banda, už sme doma, do domčeka. No a zeberme z lekárničky, každý si zeber tu povinne lekárničky, budú sa hodiť, ano? Čiže toto vezmeme, toto si zoberieme a... Nie, to len škorpión. Tá brokovnica, čo tam je, ako nehovorím, že je zlá, ale neľúbim s ňou hrať. No tak nestrieľaj po nich, čo... Hovorím, tá pinebomba. Fuj, ty tam grca za tým stromom. Jaký si hnusný, to sa nerobí. Už bloch tam, kde ťa nikto nevidí, ne? Dobre, teba to už boleť nebude, tam je zatiaľ tá sekera, ďakujem, nepotrebujem, ale toto si vezmem, tu má, tu máme to strelivo, tak toto chcem, nech sa páči. To bude ten prvé prdel. Kámo, už tu máme fire zombíkov. Kámo, už sa pečem, už sa varím. Moje sadistické sklony sa tuto... sa vyblázním, sa milujem to! Zombáci hnusný. Dávaj. Počkaj, tu je... Smoker. Tuto máme taký menší easter egg. Teda aspoň si myslím, že je to easter egg. Vidíš? A toto hovorím, aj keď máš, že obťažnosť ľahkú, pozri, akí sú tí zombici otravní. A čím viac je to, čím vyššie to máš, ako ťažšiu úroveň, tým je tu vácej. A hej, to nechcem. To pluje len jednu gulku a to je o ničom. Ja mám rád poloautomatické alebo automatické zbranie. Máme tu niečo? Toto tu nesmím nechať, podívaj sa, jak sa to tu schováva. Zombák do prdeli a fajn. Máme to tu čisté, alebo sa o to bude musieť postarať táto toxická blbosť, čo mám. Či ten molotov, nie molotov koktej, jak sa to sranda volá. No ja, to je proste jedno. Tá zelená blbosť. Kámo. No je pravda, že tohto Huntera som mohol vidieť, ale tak bol som moc pomalý. Nech zabil Charger, hlavne som do neho strieľal. Poď ten boomer! Á, fuj, ten bol hnusný. Tam my páni musíme si hlídať náboje, lebo ináč bez nábojov sa to nedá. Bolo by to dosť na figu, akože. Takže dávaj, tady to ešte máme tu niečo dobré, tu tomu toxickú blbosť, alebo som si zebral ten molotov. Počkaj, tak to spravíme takto. Očistíme si miesto, pretože tady budem musieť ísť a toto bude rušné. A chcel by som si zobrať ten molotov, si zoberiem ten molotov, dobre. Kámo, ale vás tu je.
Ešte niečo? Tento zvuk sa mieluje. A smradí oni idú odzadu. Au, kokso, jakú mi dal. Nevidím ho. Je dole, fajn. Takže horšie je, že mi dochádzajú náboje. Ten tu brokovnicu? Nesem tu brokovnicu, na čo mi je? Počkaj, ale teoreticky už by to tu mohlo byť aj čisté, nie? No, tak to uvidia, dámy a páni. Adrenalín nechcem, mám pirule. Je na čase si vymeniť zbraň, alebo počkaj, toto tiež nestiem. Odkal, kde si? Počkaj, tu by som mal teoreticky teraz otvoriť dvere. Chcem to? Nechcem to. Ale mám také blbého tušak. Kámo, to mi povedz, kde sa zebrali one. Pozri, koľko ich je. Aha, z každej strany. No jasné, ja už som v ťahu. Už som v ťahu. Smoker. Kámo, to, keď si nedáš na neho pozor, si v ťahu. A Charger, pozri, ak sa rozbeň. Nabíjaj rýchlejší. Kámo, môj tým by bol už 300 razy mŕtvy, kebyže padajú aj oni. Dobre, máme málo nábojov, ideme si zebrať náboje. No, teraz si tú pušku zeberem. To je to, o čom hovorím. To je to, o čom hovorím. Je to strieľa len po jednom. A dosť dlho to trvalo, ešte nabije. Takže je to dosť na figu. Kámo, koľko zobákov sa tu vala, podívaj sa na to. Dobre, je na čo si brať roha. Dobre, kade. Mám 26 nábojov, super. Teším sa s vami, chlapci. Dobre, berem roha, lebo vidíme, že do toho dostal napredel. Nick ide málem tálem. Počkaj, ale kade mám ísť? Ja nemám rád túto baždinu, túto vždycky zablúdim. Počkaj. Myslím, že by som mal ísť na opačnú stranu, ale neviem, prečo ma to ťahá sem. Že by to bolo niečo dobré, alebo... Na jakož, daj mi toto. Aha, za smoker, pozri, ani som ho nevidel. Pozri, ak ma drápe. Aha. Kamo! Ešte, že je tu lekárnička. Hold up. Healing. All good now. Smoker. Bože, jak ja nenávim, keď ťa hentak drapne a nevidíš ho. Dobre, ma to nebaví. Vyčistíme si to tu. Tá sedla. Kámo, nehorázne. Máme tu nejaké goodies. Fajn lekárnička, toto chcem. Chcem tu pištol, nechcem tu pištol. Pine bombu si radšej zoberiem na miesto oného. Toto je niečo tam, není nič. Uhni! Cípla. Nevíš, kudy kam nasledujú zvon. Aha, zas ma chytil. Ty koks, zas bol v kríkoch. Ale rozptyl to má dobrý. Rozptyl tá zbraň má dobrý, čo ti poviem.
Kámo, čujem čarodejnicu, to není dobré, tá čarodejnica ďalšia mrcha. A hene, pozri na Serežu a ide po tebe. A, dobre, zas tomu, zas po mne. Tá čarodejnica nejde po nikom inom, len po hráčovi. Len po hráčovi ide. Čau kočka. Večer prídem. Len po hráčovi ide tá čarodejnica. Kámo, tak ty sa neuhneš. Tak keď tá ťa hitne a celé tvoje zdravie je v ťahu, čo ma neskutočne veľa razy nasralo. Pipe bomba. A hento je ďalší šmeľ, ktorému by som sa rád vyhol, ale spravíme toto. Žiadny zombak, taká škoda. Škoda, že nemôžu spraviť tak, aby si v tom inventári mohol mať viacej toho. Preto máš len jednu lekárničku, len jednu pipe bombu, len jeden molotov. Škoda, že sa to nestakuje. Dobre, čo som tu ešte nechal? Kámo, čaky. To sú zvuky, ty kokso. Ale asi by som si mal nabiť, nie? Dobre, chlapci, poďte. Dobre, fajn, je v čudu. A teraz vybehneme sem a teoreticky... Tuto nemám nič, len oni sa tu zabávajú. Idi do hajzlu. Počkaj. Parťak potrebuje pomoc, no, jasné. Akurát tam na tí fajnotky, kde sú. Weaponsier nechc, ale chcem molotov. Chce brať AK-47. To není AK-47, toto je AK-47. Takže dávaj, Karl, za chvíľu sme doma. Kámo, to je nárez toto. Dobre. Kde išiel? Dobre. Máme tu charger, zombie mi dal cez prdiel. Dobre chlapci, spravíme to takto, nebudem sa s vami vlastne srať. A zas, vidíš? Dostral 3 rany a aj tak mi skočil do ksichtu. Pekne, ty čo si nesmrteľný, kámo? No, konečne. OK, máme to tu čistúčke. Normálne má chuť si pozrieť zombie film dneska nejaký večer. Počkaj. OK. Teraz je tu ešte niekde niečo. Buďa zombie slečňa sa tu len tak... Ešte od... Kámo, ten bol bez hlavy. Videl si to? Aha, takže tu už máme domček vo lade. Takže toto začína byť hustejšie a hustejšie, čo? We're coming home, už sme doma, dámy a páni. Dávaj, zavírame, poďme zavíračka. Lebo sem dojdu zombaci a máme prdel. Vy čo, ste ti osobnú pozvánku nutier, alebo čo? Oh hell yeah! Tak, ukáž, dáme to do full, pokiaľ môžete. Vždycky dávajte životy na full. Pretože každé 1% sa vám zíde. No. Nesem tu brokovnicu a nechcem mu ani náhodou. No ty môj boh. Toto je jeden z levelov, kde sa zase ľúbim stratiť. Hovorí sa, že žensku ani z kvetinu neuderíš, a lenže je otázne, či sa... Či to platí aj na zombie slečny. Weapons over here! Weapons over here. Look out! Fine. Kámo, tohto preč, ale pozor, nemôže utekať.
jasne, Rošel zebere za všetky zásluhy za tanky, no fajn. Žide pum? Žide bum? Kámo, ten dostal do hlavy, fajn, smoučker. Smoučker, dobre, čo tu máme, nemáme tu nič. Kámo, čo by som mi začal molotovať, lebo pipebomba, aleže nedodali. Dobre, nekašli na to, za chvíľu máme finito. Kámo, to je jeden vynikajúci finálny boss fight. No, boss fight ani nie, ale finálny level, ktorý dá Sacramento veľa záprať. Haló, je tu niekto, očkaj. Je to hajzlu, ja to tu idem preštudírovať. Čo môžem iznúť her? Je tu niečo dobré, alebo nie je tu niečo dobré? Hamka, dobre, preč? Uni, opekám. Kámo, kde sú? Kámo, to sú čistky. Tento dole, táto dole. No, minul som teraz všetky náboje, super. Mám 278 nábojov, učujem jednu. Jednu čarodejnicu, ale... Kde je? Haló, teda čarodejnica, poď sem. Požičam ti včeličku. Kde si? Kde je tá čarodejnica? Haló, to je tá čarodejnica. No je tady to? Kde je? Reloading. Kámo, očujem ju, ale nevidím ju. Je zagličované niečo? Big gun. Big gun, big gunu nepotrebujem teraz, čo jedine, čo by som potreboval, by bolo troška presne toto nábojov. To bola čistá náhoda, dámy a páni, že som to našiel. Ámo. Zombici sa tu random spawnujú, no nevadí. Dobre, kašla na nich, pomýval. Ja som zvedavý na tú čarodejnicu, kde ju nájdem. Zde čaký až hnusný zvuk. Kam deš? Kde je? Dobre, aspoň neišla po mne. Lekárnič... Nie! Mám také nervy. Sem nasranej, normálne sem, že nasranej. No to vystrelám každého jedného zombíka teraz. Á. Usmaž sa. Je do hajzlu. Oni majú ešte výbušné náboje a ja ich nemám, tak koľko tých nábojov potom majú? Teba dole, teba dole. Áno, tuto som chcel padnúť, nevadí, stáva sa. Ale toto by mali byť ešte nejaké tie goodiesky fajné, počkaj, ale... Otrhol som mnú, chuďakovi. Spustiť most. Nedoprdele, vidíš?
Tu je most? No to si už nepamätám, že tu je most. Aha, a teraz to bude zaujímavé. To je voľa čo nové toto, dámy a páni, pretože ten most... Napasne. Kámo, a nemám tu že nič, ani žiadne bomby, nič. A pozri, koľko zombákov ide. Berem roha. Počkaj, kade? Aha, pozri, koľko ich je tu. Pozri, koľko ich je tu. To je môj most, vypaníte. Oni idú na streku. Kámo, to je pekný život, to je pekný život. A čo som sa tu zasekol? Dobre. Fajn, máme kľud. Smoker, aha. Kde zas bol? Ty vágo. Neznášam toho smokera. Ty kokso. A testa hýlu na dobrom míste. Kámo, tak toto je akože... Dobre, berem roha, ideme preč. Kade, ale? Tak ale vybaň! Ja som vedel, že tu zase zablúdim. Milujem túto bažinu. Safe house. Fajn. Ideme sem. Poďte banda, ideme sa to do poriadku, ideme si oblízať rany. Tak ale nestoj venku, iba núter. Zavri to. Jo, mám to. Takže, čo tu máme? No, takže v prvom rade náboje, v druhom rade u nej lekárnička. Aj karamba, kámo, neteším sa na tento level, to tu bude pekný. Záhu, čavec slečná, je ti zlej, nevadí. Kámo, koľko tu tých zombákov je, podívaj sa. To vyčistiť, teraz by sa tu zešlo molotov alebo paj bomba. No. Neschovaj sa, nepomôže ti to, tebe. No dobre, ale sme vystrelali náboje, čiže vrátime sa do sebázu a zoberieme si ďalšie náboje. No, tak zás moc som ich nevystrelal, áno, ale... Tak ale nemí sa trafiť do zvery. Čo si nahulený? Kámo, na jednu ranu bal. Na jednu ranu. Máme tu niekoho? Výborné. Dal som dole Chargera, teraz sa zásluhy pripísali mne a nie Rochelle. Máme tu ešte nejakých opozdilcov, ja to tu všetko vyčistím, ja tu nenám zombáka. A inak napíšte mi aj dole do komentára, či sa mám zamerať na achievementy, či mám hrať aj iné módy. A dať si takú challenge získanie všetkých achievementov. No čo pochybujem, či sa mi to podarí, ale bolo by to dobre zaujímavé, či by bola dobrá z toho herná séria. Sebrať granátomet, to nechcem granátomet, dusomové nepotrebujem, nie je taký efektívny, ako by som chcel, ale... Tak... A zase potom, kde nájdem ešte onú normálnu zbraň, zeberiem ten... Ten granátomet. Aha, odkal! No, ani mi nehovor, rošiel mňa, to tiež štve. Dobre. Máme zombáčikov ešte nejaký, dáme ich dole. A bolo by dobre preštudovať si aj pár oných. Týchto domčekov, pretože občas, no,
Skôr nie ako áno. Je tam dosť dobrý loot, ale hovorím. Skôr nie ako áno, ale tak. Raz za čas sa podarí. Čavec oči. Au. Odkal. Zabugovaný, dobre. Boomer. Tu je tá ona čarodejnica. Fajn, máme klídek zatal. Chcelo by to nejaké náboje ešte, počkaj, musím sa dostať hen tam hore na strechu. Pýtaj, že sa tu nedá míriť. Nevadí. Ideme sem. Čau, Zoši. To bol len tieňa, že čo to je? Kámo, zombie pokalypsa. Zombie pokalypsa. Chováva sa tu niekto? Fajn bomba! Toto sa bude hodiť. No nič, ideme hore a tady to by sme mali ísť kde? Tu sú náboje. A teraz si si to zlízol, ty šmejt. Dobre, ty si to teraz dostal a môžem ísť tuto? Nemôžem ísť. Dobre, ideme dole. Áno, toto som... Máme dve pištolky, dá to skúsime s pištolkami teda. Ale hoši, počkaj, ja mám pre vás darček. Toto vám to dám aj s venúvaním. Ale nie. To som blbie vypočítal, pretože NPCčka mi... Ten dostal, fajn. Dole. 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 Šmejt. Fajn, dole, výborné. Dávaj. Čani, čo tie hlava ťa boli? Kámo, ten sa jak nepríjemne staval, hej. Takéto veci nám na neskúšaj aj. Tak to kámoši nebudeme. A mohli by si prestať do mňa strieľať, ďakujem. Bol by som vám moc vďačný za to. OK, hen tady pôjdeme hore a... Kýbl. Na čo je tu kýbl? A. Smoker, fuj. Ale na jakom hnusnom míste bol. Zás na takom, kde by si ho ani nebol čakal. Tak ale Ivan úter však, čo robíš? Aj tu je v rohu, jak sedí. Aha. Volá to sa sem snaží dostať. Je tu niekto? Tu vyčistíme, pozrieme to tu ešte. Tu si zoberiem. Fajn, to tu prelezeme všetko. A ideme aj tuto. Kámo, kto sa sem dobíja? Máš to marné, kámo. Dobre, teba som nevidel. Zavolal záchrannú loď. No víš, Karle, ale... Ja si zavolal záchrannú loď, ale najprv si to tu troška... pošéfim. Takto, takto, dole, kámo, koľko vás tu je ešte? Ale to sa mi ľúbi, jak prebieha z cesty objekty. No, takže tipujem, tu nás bude čakať niečo veľmi zaujímavé. Dobre, vyhýlujeme sa, to bude asi najlepší nápad, čo môžem spraviť.
No a teraz sa sústredím, zoberiem si toto. Dole. Fajn, toto vypálime a... Počkaj, tu som videl volade náboje boli. A v kríku, ani sa tam nedostaneš k tomu. Fajn, ideme si zavolať taxíka. There ain't nothing but four of us left. Where y'all at? We're at the big house. Alright, just stay right where you're at. I'll come with you. Roger that. Dobre, zústante, kde ste dusi pro vás. No dobre, takže, to sa ľahšie poví, jak spraví. No, a máme to tu. Kámo, toto bude zaujímavé teraz. Á, zás na mňa! Dobre, tak takto chlapci. Takto sa budeme hrať. Ťažký kulomet nezájem, ten je na figu. Strašne nemotorný. OK. Máme čisté, chcelo by to náboje, musím si doplniť náboje. Fajn, máme tu náboje, dobre je sa držať na takomto otvorenom priestranstve. A stále tu pobíhať. Lebo jakmile dojde charger a henty tanky, tak končíte. Fajn, náboje. Volado mi dal adrenalín, ktorý som nechcel, ale dobre, nevadí. No je, je. No je, je. Kde si? Kde si odkal? Jasne ťažký gulomet je na figu. Ale odkal, kde? A zase ide po mne. Výborné, dole. Kámo, ale tak. A ušol. Dostal som ťa. Čani, mohol by si švinúť, prosím ťa? Kámo, to je mela, to je mela. Kámo, koľko ich tu je ešte? Wow. Tomu sa poví záhul. Dobre, náboje si ide nebra, lebo im dochádzajú. A za ten stiužiu! Zebral som si náboje. OK, kámo, to je mela toto. Pozri, koľko mŕtvych zombákov je tu. Au. Márno, sa zežere nábojom. Čani, mohol by si si švihnúť? Kámo, ten si dáva na čas. Toto som nestiel. To čo bolo?
Aha, jaká horda. Jaká horda ide. Pozri, koľko nábojov zežere. Berem roha. Berem roha. Hej. Berem roha. Ale kade tam mám ísť? Aha. Kade to? Berem roha. Berem roha, chlapci. Berem roha. Kámo, Nick, ty čo, ste z osobné pozvání, alebo čo? Tak, dámy a páni, ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšej epizódke z Real Life for Dead. Takže, teším sa na vás. Čau!